Čaute, prepáčte, vypol som si to. Milom. Ale budeme za chvíľku tam. Takže verím, že to zvládneme. Toto bude trošku dlhšie. Jo, tak môžeme ísť na to. Ideme na to. Bude to na dlhšie. Počkajte. Som späť. A môžeme ísť na to. Dáme, že... Viete čo, ja mám ukázať môj dom. Máme náš domeček. Predstavím vám všetkých avatarov. Samozrejme. Pozerajte. Toto je náš baráček. Tu máme tútok. Psa. Háda. Tu máme malého Kuba. Ešte lahne. Ešte si pôjde za to. Toto je Marek. A poviem vám to takto. Malého už som vám predstavil. Ten napravo je Marek a ten naľavo je tento. Pre neho ešte nemám meno, ale ešte ho rozmýšľam. Ten je, neviem, rozmýšľam. Ale Liam, sa mi podarilo zobrať ten kartáčik. Dobre, už sme ho dali do košíka. Spravíme si nejakú kuchu. Čo to je? Neviem, dáme to prvý. Čo tu také máme? Čakajte. Tu nemáme jedlo. Také. Dobre. Čo si dneska aj uvaríme? Dobre, vyťahneme panvičku. Varí sa nám. Škoda, že do toka boka nepridali tok. Nespomeniem si, ako sa to volalo. Ale umývačku, tak. Dobre. Kapustu sem. Ešte jedny špagety musíme uvariť. Sakra. Neviem, či máme. Máme jedny ešte. Môžem ich dať uvariť. Sakri! Dobre. Tak to dáme. Tak.
Môžu všetci zasadnúť. A nikto si nevšimne. Kurňa. Dobre. Myslím si, že sa môžu prezlieť. Vonku vidím. Zajme všetko. No, už vôbec. Ľudia, poviem vám tak, toto video by som už ukončil. Viem, že bolo docela krátke, ale prepáčte, už musím.